Keď chceme variť brinzové halušky, tak si upražíme slaninku a to si musíme nakrájať. Základom pre dobré halušky sú zemiaky po našom krumple. Tie si očistíme a porajbáme, postrúhame na takomto strúhadle. Na postrúhané zemiaky potom dáme jedno vajíčko a pridáme soľ. Pridám múku, hladkú, a samozrejme aj vodu. Nedáva sa studená voda, ale taká vlažná. A samozrejme, že nemôžeme zabudnúť postaviť si vodu, aby nám zovrela na sporánku. A nesmieme zabudnúť osoliť samozrejme aj vodu. No už nám pekne vrie, môžeme hádzať. Na piestik si naberiem z tohto cesta a idem hádzať. No tak teraz ich hádžem z piestika nožíkom pekne. Nebudú rovné, jedno bude väčšie, jedno bude menšie. Vždy to tak bolo a je, aj bude. Piestik, to je zvláštní slovo. Češi by řekli prkínko. No, u nás piestik. Zamiešame a zakrieme, až kým nám nepostávajú hore všetky. Áno? No, Mirko, no pozrieme, či nám stali. Ó, dobre. Takže môžeme vyberať. Voľa, keď som ja bol malý chlapec, tak každý štvrtok stará baba varievala halušky. Trošku pomastíme. Zamiešame. A dáme brinzu. Brinza je mliečny výrobok. Najlepší je z ovčieho mlieka. Voľakedy si to robievali ľudia doma sami. A teraz kúpime v obchode hotovú brinzu po celý rok. Čím viacej brinze bude, tak tým bude chutnejšie a lepšie. A povrchu dáme potom z týchto oškvarkov. No, mama, najedzte sa. Okoštujte, či sa dobrie. Ďakujem. Dobrie, veľmi. Aj sa dosť masnie? No, hej. Ale všetké zedzte. No. Že by ste vládali robiť. Všetko nezjem. Nie? Dáte Apovi. No. Riky. No. Dobre sú.